Dobré ráno, vážení diviaci. Z Playa del Carmen sa hlásime so Sabinkou o... ¿Qué hora son? A 7:30. O 7:30 ráno ideme do Tulumu. Rozhodol som sa, že z toho spravím mini vlog alebo dlhý vlog. A ideme skúsiť spraviť takú tontériu, takú halušku. Sabina sa chce vlúpať nejakým spôsobom na festival elektronickej hudby a ideme im skúsiť povedať nejakú rozprávku a že či nás pustia. Poďme do toho. Mira, independientemente si logramos entrar o no, quiero que sepas que va a ser una aventura. No te vayas a estresar. Está tocando. Ahí es donde se junta toda la gente y al final. Day zero. Pasemos por allá. ¡Muévanlos! ¡Muévanlos allá! Takže práve sme sa boli opýtať a nepustili nás dovnútra. Si verdad, no nos dejaron entrar. Sabinine triky nefungovali. Takže ideme sa... Pero es que ni siquiera dándoles dinero, o sea, no. Teraz vám idem ukázať, ako sa pumpuje voda v džungli mexickej. Do piči! Nejde, kurva! Sexy. To je moja frajerka sexy. Moja sexy frajerka. A rozhodli sme sa, že ideme pozrieť tu jeden hostel a opýtať sa, koľko stojí noc. Čisto z nejakých takých výskumných dôvodov. Tiene ahí una bandera europea, de Unión Europea. Hidden Sanctuary. Wi-Fi, kitchen, pool, mini gym, AC, Temazcal, massage, African dance, private rooms, dorms, camping. Camping. Wow, si se ve real. Si se ve chingón. A parece que no está abierto. Takže on tu vlastne typek má hostel a camping, ale ubytoval tu ľudí, ktorí pracovali na Tren Maya, čo je vlastne megaprojekt mexický. A ver. Je to mexický megaprojekt a je to vlak, ktorý bude prechádzať cez juh Mexika. Tu je nejaké vyhliadkové miesto. Tak tuto bývali tí ľudia, ktorí pracovali na megaprojekte Tren Maya. Majský vlak. Tam vzadu je bazén. A tuto tiež boli nejaké postele, ale teraz to ide týpek prerobiť zase naspäť na kemping a hostel. Ale možno prídu znova pracanti. Toto je Temazcal. Ajá. Tam sa ľudia nechávajú vyčadiť. Práve sa nám naskytla možnosť ísť pracovať na festival Tomorrowland dneska. Es Tomorrowland, ¿verdad? Es un escenario del Tomorrowland. Core se llama. Core by Tomorrowland. Takže uvidíme, že či nám to vyjde, lebo nám napísali vlastne. Ahí van los de To už je dlhšia história. Sabina sa teší. Takže ja by som si raz zarobil prachy a
Es que en esas camionetas van los DJs que tocaron en el Day Zero. Takže ideme teraz do mesta Tulum. Takto nejak vyzerá ten stage, kde by sme my šli, ak to vyjde. Napísali nám, že nás berú, ale ešte nám nepodali detaily. Takže, všakže, postupne sa približujeme reálne k práci na Tomorrowlande. A povedali nám, že potrebujeme byť odetí v čiernom, takže teraz si idem zohnať kraťasy čierne. Čierne tričko mi donesie Lukáš, pretože aj Lukáša sme ukecali na túto prácu. Ja si idem vybrať kraťasy teraz asi tu na niekde, lebo mám tu takéto stánky na námestí v Tulume. A ja som si povedal, že nepôjdem do Čedravy ani si neviem kúpať nič drahé. Wow, I saw all the concerts in social media. Lukáš? Yeah, what's up? Let's go. Zamna. Let's work. Mi primera chamba. Takže práve sme v rade zamestnancov festivalu. Všetci sú v čiernom, iba ja som v bielom tričku a hnedých kraťasoch. Takže taká zaujímavosť, neviem, či niekto z vás sledujete Tomorrowland a tieto festivaly elektronickej hudby, ale že vraj tu budú odhalovať nejaký nový stage do piči. Takže to by som sa asi mal tešiť, tak sa budem tešiť z toho tiež. Takže tuto je nejaký stagík, mali by tu byť zo pár, neviem, či tu môžeme chodiť. Čo poviete? Ako to vyzerá? Ja som videl fotku, vlastne tam, čo som natáčal predtým, moc si to nepamätám, ale prišlo mi to veľa zaujímavejšie ako toto. Uvidíme, čo z toho bude v noci, keď sa to tu osvetlí a ozvučí. My ideme pracovať v jednom z týchto barov, jeden z nich by mal byť číslo 7. Takže už nás zadelili. Povedali nám, že nebudeme môcť používať telefón, že možno, že ak pôjdeme na záchod, tak akože na záchod si môžeme zobrať telefón, ale ináč tam nebudeme môcť mať telefón, takže uvidíme, či sa mi podarí natočiť. Sabina išla do hlavného stageu a nás poslali nakoniec úplne niekde inde, na ten stage, ktorý som natáčal ako prvý. Takže budem tam Lukáš, ja a ešte jedna holka zatiaľ. A potom tam máme jedného sekuriťáka, tak som zvedavý, jak to dopadne. Je to neskutočne ťažká práca, ty vole. Od 5:00, 6:00 som neprestal, sú nejaké 2-3 ráno a sme tu do 10:00 do obeda. Tam je party za mnou.
povieš? We Are friends. Aj. Nemám slov. Aspoň sa učíš. Učíš sa. Je. Ideme už domov z party. Por fin. Oj. Takže takto končí môj vlog. A bude ich viac. Neviem ešte o čom a odkiaľ, ale bude ich viac. Tak zatiaľ, čau.